In the morning, I'm wondering how I'm gonna get through the night. Sick and weary, and only your love's gonna make it right. Čaute, máme tu ďalší víkend, konečne. Tento týždeň bol dlhý. Už máme teraz momentálne obed, pretože ešte sme mali nejaké povinnosti. Julia mala nejaké povinnosti, ja som zatiaľ strihal, ešte dostrihával minulotýždňový vlog, pretože som to nejakým spôsobom cez týždeň nestihol. Kto vie prečo. Chceli sme ísť aj na bicykel zase, ale počasie nám to trošku skomplikovalo, keďže momentálne vonku prší. Budeme musieť vymyslieť niečo iné. Som si to mohol trošku oddialiť ešte inak. Aspoň takto. No, každopádne skúsime vymyslieť nejaký alternatívny program. Pravdepodobne budeme o niečom rozprávať. Julia sa už teší, že bude rozprávať však. No a keďže by sme mali doma ešte upratovať, tak ideme na kávu. Toto tam budem nastriehávať. Inak stihlo vysť medzi tým slnko. No čo už. In the morning, I'm wondering how I'm gonna get through the night. Sick and weary, and only your love's gonna make it right. Točíme. Tak, vrátili sme sa z mesta. Bolo to také... Dali sme si kavičku. Najskôr bolo slnko, potom kým sme stihli prísť domov, tak stihlo už aj tak celkom dosť pršať. Takže dosť. A teraz je tiež tak, že ani, strieda sa to, je tak veľmi zamračené, prší a tak. A ešte sme sa popri prechádzke centrom, lebo sú tam teraz staromestské slávnosti, tak sme sa tam zastavili, tam sú takí stánkári, tam predávajú všelijaké zaujímavé veci a kúpili sme si varešku, pretože nám bolo treba varešku, že vraj, aby Julia mala s čím variť. No, ale keďže je vonku tak nudne a nedá sa ísť moc ani nič natáčať, ani sa prejsť moc a podobne, tak sme sa rozhodli, že spravíme také malé Q&A, takže ja som si v spolupráci s umelou inteligenciou som si pripravil pár otázok, na ktoré si teraz spoločne odpovieme. Bude to úplná sranda, fakt. Dobre. No. Tak, No daj. najskôr začíname niečo zo sekcie, že o nás. Prvá otázka. Aký bol prvý dojem? No aký? No, ja som bol úplne zalúbený hneď, rovno. Ona ma nechcela. Ja som nebola zalúbená. Ďalšia otázka zaujímavá. Kto viac mešká? Ale aby sme to uviedli na pravú mieru, Julia v tomto tiež nezaostáva niekedy. No, meškáme spolu, ale mám taký pocit, že Erik meškáva viac. Hej, no niekedy viem byť majster v meškaní, ale keď niekam ideme spolu, tak si v tom pekne spolupracujeme, pekne kooperujeme a meškáme spolu. Ale ja mám taký pocit, že predtým, ako sme sa spoznali, síce tiež som nestíhala, ale až tak som nemeškala. A teraz? No, keď sa s niekým dohodneme, tak často sa stane, že meškáme. Dobre, ďalšia otázka. Kto je väčší plánovač výletov? To je očividne podľa mňa, nie? Lebo keby ja som nebola taká, že poďme tam, by sme nechodili nikde. To je pravda. Dobre, ďalšia otázka. Kto balí kufor na poslednú chvíľu? Ty? Ja, definitívne. Hej. Máme tu ešte jednu otázku k dovolenke, takú zaujímavú. Aká bola zatiaľ najlepšia destinácia? Za mňa osobne najlepšia destinácia bola Azorské ostrovy. Tam sme boli vlastne 2 roky dozadu, ale mne sa napríklad aj veľmi páčilo minulý rok na Kanárskych ostrovoch. Ďalšia veľmi zaujímavá otázka. Kto by dlhšie prežil na opustenom ostrove? To je podľa mňa očividné. To nie som ja. Ja som taký comfort creature, ja veľmi mám rada komfort, zvyknutá som na komfort, ale možno by som prežila, no len... Ale dlhšie ako ja? No nie dlhšie. Ďalšia veľmi zaujímavá otázka. Kto by minul viac peňazí za jeden deň? No, ja by som dokázala minúť veľa peňazí. Tiež to nie je úplne jednoznačné, pretože ja ako vášnivý fotograf a videograf ponovom si tiež viem predstaviť, že by som dokázal za jeden deň minúť dosť veľa peňazí, čo sa týka nejakej fototechniky, takže... A samozrejme, okrem toho mám veľmi rád aj autá. Ďalšia otázka. Kto je väčší gamer? No kto? No kto? No priznaj sa. Priznaj sa ty. Ja som väčší gamer. Ďalšiu zaujímavú otázku. Kto má horší orientačný zmysel? Tadadám.
Ja sa viem stratiť aj vo svojom meste skoro. Zase na Julínu obranu musím povedať, že keď sme niekde na výlete, alebo respektíve teda na dovolenke, tak veľakrát sa stane, že práve ona má otvorené Google Maps a nás naviguje. No jasné, aj v neznámom mieste z Google Maps sa viem orientovať. Už veľakrát som tak bola. Dobre, či chceš ešte bonusovú otázku? Máš? No, kto je tvrdohlavejší? Asi ty. A to bude na dnes asi aj všetko. No a taký malý fun fact na tento víkend. Toto je vlastne môj posledný víkend, keď som ešte 20-tník. Už takto o týždeň budem mať 30. Tak už máme nedeľu. Sobota nám ubehla celkom rýchlo, by som povedal. Už máme nedeľu po obede v podstate, tiež to ubehlo. Jednak sme si pospali, ale Julia mala ešte nejaké povinnosti do obeda. A teraz sedíme v aute, to ste si mohli všimnúť. Ideme do Prievidze, potrebujeme ísť ešte vybaviť niečo k akcii, na ktorú sa chystáme. V najbližšiu stredu sa tam bude konať make-upový workshop, kde ja budem robiť fotky a video záznamy z tohto workshopu a okrem toho tam bude mať aj kameru na statíve, ktorá bude premietať, čo sa vlastne na tom workshope deje a tak ďalej. No a Julia tam ide robiť simultánny preklad z ukrajinčiny do slovenčiny. Momentálne tam ideme kvôli tomu, že potrebujem si ešte vyskúšať kameru, pretože mal som tam nejaké ešte detailíky okolo toho, ktoré potrebujem teraz doriešiť. Takže kamera v podstate bude na statíve, zapojená na telku a bude ako keby iba naživo prenášať obraz na televíziu. No a mal som iba krátky kábel, tak idem to vyskúšať s tým dlhším káblom, či je všetko v poriadku. A možno sa tam zastavíme ešte pri hráde, prejsť sa, už keď tam ideme, tak... Pri Bojnickom hrade. Pri Bojnickom hrade, áno. A možno sa pôjdeme tam niekde aj najesť. No, to by sa patrilo, lebo určite už dovtedy budeme asi hladní. Kávičku sme si dali už na pumpe. Áno, potrebovali sme dotankovať, tak sme to rovno zvládli aj s kávou. From the first moment I saw you, I knew I had to make you mine. Tak, máme všetko odskúšané, boli sme sa aj najesť, ja som si celkom pochutil. Hej, výbornú reštiku nám poradila tá organizátorka, jedna z organizátoriek toho workshopu. Mala taký taliansky štýl. Je taká talianská reštika a veľmi sa mi inak páčil jej interiér. Mala taký veľmi zaujímavý dizajn. Taký jednoduchý štýl, taký historický povedzme, bola to v podstate iba holá tehla vnútri, ako na stenách, boli to len holé tehlové steny, ale veľmi pekne to bolo doladené s tými stoličkami aj celkovo akože so zvyškom interiéru. Hej, tak vyzerala modernizovane, veľmi pekne. A aj veľmi chutné jedlo, veľmi nám chutilo, aj pizza bola vynikajúca, ja som mala cestoviny, tiež boli super. No a teraz sme sa prišli prejsť trochu pod hrad, pomaličky pôjdeme naspäť do Žiliny. A ja by som si ešte dala zmrzlinu možno. Cez zmrzlinu? Tak pôjdeme ešte. Som mala zmrzlinu asi pred rokom minimálne. Tak pôjdeme ešte niekde zohnať zmrzlinu. No máme zmrzku. Ja mám pistaciovú, takúto. Ty máš akú? Ja mám sorbet, hrozno jahoda. Celkom mi chutí, celkom dobre to je. Taká zaujímavá chuť, taká nezvyčajná, tak je to cítiť také hrozno fakt. Ty máš teraz tak veľmi zaujímavo sfarbené pery. Áno, mám fialovo od toho. Výborne. Wanted to know everything about you.